Aj ty máš pocit, že z výplaty na Slovensku sa nedá nič ušetriť? Problém nemusí byť v tom, koľko zarobíš, ale že nemáš systém, ako s peniazmi správne pracovať. Ak dnes nevieš odložiť aspoň malú časť výplaty, nikdy nezačneš tvoriť finančnú rezervu. A bez rezervy sa peniaze nikdy nezačnú množiť. Ale existuje jednoduchý systém, ktorý ti ukáže, kam presne dať svoje peniaze, tak aby rástli a pritom sa ti nestratili. Ahojte! Vítajte vo Finstability, kanáli o peniazoch a investovaní. Verím, že každý si zaslúži šancu byť finančne stabilný. Dnes sa spolu pozrieme na pravidlo rozdelenia príjmu 50, 25, 15, 10 a ukážeme si, že systém je vždy silnejší ako vôľa. Vieš, že väčšina ľudí, aj keď dobre zarába, nemá žiadnu finančnú rezervu a každý mesiac začína od nuly? Dôvod je jednoduchý. Míňajú na ego, nie na život. Môžeš mať skvelý plat a mať každý mesiac pocit, že ti nestačí. Prvé pravidlo znie, len 50% príjmu môže ísť na základné potreby. Sú to veci, ktoré ťa držia pri živote. Nie luxus, ani pohodlie. Väčšina ľudí dnes míňa skoro 70% príjmu na to, čo si iba myslia, že sú základné potreby. Veci, ktoré pôsobia nevyhnutne, ale v skutočnosti nezlepšujú finančnú stabilitu. Veľký problém potom je, keď nepremyslená spotreba rastie spolu s príjmom. To je dôvod, prečo je veľa ľudí stále v kolotoči výplat. Úprimne, obmedzovanie výdavkov na to, čo skutočne nepotrebuješ, vyžaduje disciplínu. Ale odmena stojí za to. Menej stresu a bude sa ti ľahšie dýchať. Jednoduchá vec, ktorú môžeš spraviť je prejsť si svoje bankové výpisy a zrušiť všetko, čo nepoužívaš. Ak ti daná vec nepomáha žiť, pracovať alebo zostať zdravý, pravdepodobne nepatrí do tvojich 50% na základné potreby. Keď uzamkneš svoj životný štýl na 50%, núti ťa to skutočne eliminovať všetko, čo nepotrebuješ. A čo je ešte lepšie, zmení to tvoje myslenie. Už nebudeš chcieť míňať viac, než zarábaš, ale začneš chcieť zarábať viac a zvyšovať svoj príjem. Ďalší krok je rast, ktorý ti vie zmeniť život. 25% príjmu odkladaj vždy na aktíva, ktoré pracujú pre teba. Nie zajtra, alebo keď budeš zarábať viac, ale hneď teraz, aj keby to malo byť len pár eur mesačne. Väčšina ľudí dostane výplatu, poplatí účty a ak niečo ostane, tak to minú na zbytočnosti. A preto väčšina ľudí nevlastní nič, čo by malo hodnotu. Celý systém je nadstavený tak, aby vytváral pocit slobody, no v skutočnosti drží ľudí v pasci od výplaty k výplate. Inak povedané, ide o moderné finančné otroctvo. A jediný spôsob, ako z toho von, je odkladať tých 25% do aktív, ktoré časom rastú a zarábajú za teba. Ako teda začať? Investovanie je najjednoduchšia cesta, ako nechať peniaze rásť. Predstav si, že si kúpiš malý kúsok veľkých firiem, ako Apple, Coca-Cola alebo Google. Nemusíš mať stovky eur, stačí pár desiatok a keď firmy rastú, rastie aj tvoja hodnota. Mám pre teba otázku. Kto zarobí viac? Ten, kto začne skôr investovať s menšou sumou, alebo ten, kto začne neskôr, ale bude dávať viac? Poďme sa na to pozrieť. Peter začne investovať v 20-ke 100 eur mesačne počas 40 rokov. Na konci bude mať približne 324 000 eur. Jano začne až v 30-ke, aby dobehol Petra, dáva 150 eur mesačne počas 30 rokov a na konci bude mať približne len 212 000 eur. Peter vložil menej peňazí, ale získal o 112 000 eur viac než Jano. A jediné, čo urobil inak bolo, že začal o 10 rokov skôr. Toto je sila zloženého úročenia. Čas je v investovaní dôležitejší než výška vkladu. Najrýchlejšie zhodnotíš svoje peniaze vtedy, keď investuješ do zručností, ktoré ti vedia zarábať. Môže ísť o čokoľvek, čo vieš skutočne využiť na generovanie príjmu. Investuj do kurzov a certifikátov, ktoré zlepšia tvoje vedomosti a môžu ti otvoriť dvere k vyššej výplate alebo novej kariére. Ďalšia možnosť sú tvoje online projekty, napríklad tvorba vlastného online produktu. Tieto projekty ti môžu priniesť veľké zisky, ale vyžadujú veľa úsilia a musíš byť pripravený aj niekoľkokrát zlyhať, kým nájdeš to, čo ti funguje. Teraz už len nechaj peniaze pracovať za teba a ty sa sústreď na to, ako zarábať viac. Je to ako zasadiť strom. Ak začneš teraz, o pár rokov budeš sedieť v tieni. Ďalších 15% tvorí
Stabilitu. Táto časť ťa udrží v hre. Veľa ľudí robí chybu, že všetko buď minie, alebo dá do rastu. Lenže ak nemáš rezervu, stačí jeden problém a všetko sa ti zosype. Potom berieš pôžičku, kreditku, dlhy a tam sa ľudia najviac zničia. Preto potrebuješ núdzový účet, na ktorom máš peniaze v bezpečí, rýchlo dostupné a nech aspoň trochu zarábajú na sporiacom účte. Toto je účet, ktorý ťa zachráni, keď príde kríza. Ako na to? Spočítaj si, koľko minieš mesačne na základné veci. Túto sumu vynásob 5 alebo 6. Cieľ je mať odložených 5 až 6 mesiacov života. Nadstav si trvalý príkaz, aby sa tam 15% výplaty presunulo hneď, ako príde. A ak z fondu niečo použiješ, hneď pri ďalšej výplate to doplníš späť. Toto je nudná časť, ale práve ona ťa zachráni v kríze. A keď je tvoj účet stability plný, máš dve možnosti. Môžeš ho posúvať do rastu, alebo presunúť do 10% radosti, o ktorých si povieme práve teraz. 10% na radosť. Toto je tá časť, ktorá ti zachráni zdravý rozum. Veľa ľudí šetrí až príliš prísne a vynecháva radosť z peňazí. Šetrenie im potom pripadá ako trest a vydržia len chvíľu. Pravda je, že peniaze nie sú len o nevyhnutných výdavkoch, raste a stabilite. Máš právo sa odmeniť. Predstav si to ako finančnú dietu. Tak ako vo fitku, máš plán, držíš sa disciplíny, ale občas tam máš cheat meal. A ten cheat meal je to, čo ti pomáha vydržať dlhodobo. Je to o vedomom míňaní na veci, ktoré ti reálne prinášajú radosť a skutočnú hodnotu. Urob si samostatný účet a nadstav si automatický prevod 10% z každej výplaty rovno tam. Ale daj si pozor, ak je účet pre radosť prázdny, nesmieš ho doplňať z peňazí na rast, stabilitu alebo nevyhnutnosti. Počkaj do ďalšieho mesiaca. V tom je to čaro. Keď vieš, že máš limit, míňaš múdrejšie. Chráni ťa to pred impulzívnymi nákupmi a zároveň ti dáva slobodu užívať si život. A uprednostní zážitky nad čímkoľvek iným. Potrebuješ garáž plnú aut, aby si sa cítil bohato? Nemusíš míňať menej, ale míňaj inak. Nejde o to, ako tvoj život vyzerá zvonku, ale ako sa cítiš ty a aký život si reálne za svoje peniaze tvoríš. Systém 50, 25, 15, 10 nie je o tom, aby zväzoval, ale aby dal jasný rámec, ktorý prinesie rast, stabilitu a zároveň slobodu užívať si život. A presne o tom skutočné bohatstvo je. Napíšte mi do komentárov, či už ste skúšali rozdeliť výplatu podľa nejakého systému a ktorá časť výplaty vám robí najväčší problém. A či aj investujete, alebo len šetríte na horšie časy. Toto je Finstability, kde otvorene hovoríme o financiách a učíme sa z chýb, od prvých krokov s rozpočtom, cez investovanie až po trading. Ak ti toto video dalo hodnotu, daj like, odoberaj kanál a zdieľaj ho s priateľom, ktorý je pripravený posunúť sa vyššie. Toto nie je len kanál, toto je komunita, kde úspech budujeme spolu.